Vzduch, ktorý dýchame, je láska, ktorá je energia, ktorá nás uzdravuje, takže každý nádych si čo najviac užívaj. Človek sa stále vyvíja a každý deň sa v ňom zlepší a zvýši sa jeho vedomie. Za peniaze si môžeš kúpiť veľa vecí, ale nie tie najdôležitejšie, ako sú napríklad zdravie, priateľstvo a láska. Mikro-makro vesmír je to isté, čo naše telo, akurát vo väčšom. V našom tele je celý vesmír, len v menšom. Predstav si svet, kde by sa všetci ľudia začali uzdravovať zo všetkých chorôb, nevidiaci by začali vidieť, nepočujúci začali počuť, ľudia na vozíku by začali chodiť a stačí, keď budeme všetci ľudia žiť v láske a nie v strachu. Keď žiješ v kľude, radosti, si uvoľnený, čiže sa usmievaš a brániš sa voči útokom ľudí len nutnou sebeobranou a nie útokom, tak aj tvoja imunita sa bráni voči baktériám, vírusom len nutnou obranou, nie útokom, a tak ty pri obrane zároveň neničí telo a nespôsobuje choroby. Ľudia si neuvedomujú, že sú závislí na adrenalíne, ktorý získavajú pozeraním zlých správ a podvedomým vyvolávaním hádok aj konfliktných situácií v autách, vytrubovanie, ukazovanie, rozčiľovanie sa a nadávanie druhým ľuďom. Múdry človek mení názor každý deň, pretože sa učí každý deň niečo nové a vyvíja sa. Čím má človek vyššie vedomie, tým má väčšiu chuť pomáhať druhým ľuďom a celej planéte. Úroveň civilizácie sa určuje podľa toho, ako sa správame k zvieratám. Starať sa o svoje telo čo najlepšie pohybom, silovým a stretchingovým cvičením, uvoľňovaním, meditáciou, otužovaním, pozitívnou náladou, aby ti telo slúžilo čo najlepšie a čo najdlhšie, aby si sa stihol čo najviac naučiť a pochopiť už v tomto živote. Ako presúra prstami si tlač na jednotlivé body na rukách, nohách a tele, kde cítiš nejakú intenzívnu bolesť, tam zastav a jemno si to chvíľu masíruj. To uvoľníš určitú časť tela. Musíš vymeniť závislosť na alkohole, fajčení, drogách, cukru, za závislosť na športe, počúvaní muziky, tancovaní, spievaní, hraní na hudobný nástroj a iné koníčky, tie nemajú žiadne vedľajšie účinky. Každá pozitívna zmena, ktorú v živote urobíš, trvá dlho, lež sa prejavia jej účinky, preto musíš mať trpezlivosť. Stretching nie je o naťahovaní, ale o uvoľnení. Pri silovom cvičení, keď chceš zvýšiť silu alebo vytrvalosť, tak sa musíš uvoľniť a usmievať. Z cukru sa moc nepriberá, len z cukru v kombinácii s tukom, čo sú všetky zákusky, keksy, čokolády a tak ďalej. Pôst očistá organizmu, aspoň 8 hodín jesť a 16 nejesť. Rastlínna strava a pohyb liečia všetky choroby. Dýchať pomaly a hlboko do brucha, snažiť sa udržiavať čo najjemnejší a najpomenší dých celý deň. Uvoľniť sa, čo ťa bolí, na to sa sústreď a predstav si, ako to uvoľňuješ a k tomu pridaj úsmev, ten uvoľňuje najlepšie, rovnako ako ťa uvoľní tabletka proti bolesti alebo alkohol či fajčenie, drogy, ale bez vedľajších účinkov. Prejsť z živočíšnej stravy na rastlinu nesmieš prejsť rýchlo a už vôbec nie z dňa na deň. Musíš meniť pomer medzi nimi, napríklad keď ješ 50% na 50%, musíš postupne a čo najpomenšie 49% na 51% a tak ďalej. A musíš byť trpezlivý a výsledky sa dostavia, ale určite nie hneď. Pomer meniť, kým neskôr ti bude lepšie. Živočíšna strava zvyšuje agresivitu a robí z teba viac zviera ako človeka. Rastlínna strava naopak. Učíme sa byť viac človekom a menej zvieraťom. Ja nebudem nič zabíjať, len preto, aby som bol silnejší, múdrejší, mal lepšiu obrany schopnosť voči chorobám na úkor iného živého tvora. Múdrejší znamená, že dokážem lepšie prežiť v tejto džungli, dokážem zbohatnúť a mať sa dobre na úkor druhých ľudí. Nikto nevie, čo je pre druhého človeka najlepšie. To vie najlepšie každý sám, keď počúva svoju dušu, čiže pocity.